Budeme potrebovať podložku s klipom, bužírky, kancelárske spony a zapaľovač. Bužírky pripevníme k podložke, aby sme si uľahčili pletenie. Pletieme tak, že jednu bužírku prekrížime cez druhú a cez takto vytvorenú slučku prevedieme koniec. Prekrížime a cez takto vytvorenú slučku prevedieme koniec bužírky. Teraz máme rozlíšené strany. Jedna je vždy rovná a druhá je jemne ohnutá. Takto nikdy nepomiešame, ktorú máme pliesť cez ktorú. Vždy použijeme tú rovnú, ktorú prekrížime cez tú jemne ohnutú a pokračujeme v pletení. Pokračujeme v tomto postupe, až kým nezapletieme celú dĺžku. Keď sme dokončili pletenie, spojíme konce, pripevníme ich sponou a zapaľovačom ich stavíme dokopy. Ak ste mladší, tu radšej požiadajte pomoc nejakého dospelého. Teraz si vezmeme aj druhý koniec, spojíme náhrdelník a stavíme konce. Nemusíte sa báť, keďže náhrdelník je pružný, ľahko ho navlečíme cez hlavu. Tu môžete vidieť výsledný produkt. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like, napíšte niečo do komentárov a prihláste sa na odber, aby ste vždy vedeli, čo je nové. Ďakujem pekne za pozretie. Ahojte!